KDH mierí do opozície, tak ako povedal predseda Milan Majerský. Rada KDH sa stretla až po tom, čo už bola koalícia dohodnutá. Ako zvládlo KDH rokovania o koalícii? A koho podporí KDH napríklad v prezidentskej kandidatúre? Spýtam sa poslanca za KDH. Františka Mikloška, vítajte. Ďakujem pekne. A Mikloško, akú známku by ste dali KDH za tie rokovania o vzniku koalície? Podľa mojej mienky tam neurobil KDH žiadnu chybu, pretože ten vývoj šiel mimo nás. Ja si myslím, že o tom všetkom rozhodol Peter Pellegrini a proste jeho poslanecký klub, ktorý osobne si myslím smeroval teda k smeru. Čiže môžeme dneska detailizovať, že čo keby to nehralo žiadnu rolu. Ten základný prúd išiel, že on sa rozhodol. Predseda Milan Majerský rovno povedal, že idete do opozície. To bola politická chyba, nie? On to povedal po informáciách, keď mal informácie, že Peter Pellegrini smeruje tak či onak do vlády so smerom. Čiže v tej chvíli to povedal. Opakujem, to nehralo rolu pri tom všetkom. Peter Pellegrini sa takto rozhodol. Neviem, či on sám chcel ísť do vlády so smerom. V každom prípade zrejme tlak svojho klubu ustúpila ide týmto smerom. No, ja som to povedala na začiatku, že celoslovenská rada KDH sa stretla až v sobotu, keď už bola tá koalícia vlastne dohodnutá. Prečo to tak dlho trvalo? Prečo sa takýto orgán, ktorý je kľúčový vo vašej strane, nestretne hneď po voľbách, keď je jasné, že tie vyjednávania budú rýchle, okamžité a že treba byť flexibilný? Tak keby sa stretla hneď na druhý deň po voľbách, nemala by o čom rokovať. Lebo je nebolo jasné, že ako budú prebiehať rokovania, ako sa to bude ďalej vyvíjať. Dobre, ale hneď po voľbách a dva týždne, tam je ešte škála, kde sa to celé mohlo udiať. Ale pozrieme sa na iné strany, ktoré sa vôbec nestretli do dnešného dňa. No a či to nebolo neskoro, sa pýtam. Ja som bol na tej rade KDH, tá rada KDH bola skôr slávnostná. My sme sa po 8 rokoch KDH sa dostalo do parlamentu. Neslo sa to v radostnej atmosfére. Čiže to nebola rada, ktorá by mala rozhodovať tam. Milan Majerský hovoril, že pokiaľ by sa mal rozhodnúť o smere, tak podľa stanov musí povedať až rada KDH. No ale to bolo vtedy už neaktuálne. Navyše, keby aj tá rada KDH mala rozhodovať, o tom som presvedčený, že by povedal, že so smerom nie. Ako ovplyvňuje aj celú túto situáciu to, že Milan Majerský je neskúsený v tej vysokej politike? Že je to skúsený politik možno v tej županskej, tej komunálnej, ale v tej vysokej ešte nie? Tak prvomáde Milan Majerský sa už zapísal do histórie KDH, ale aj histórie slovenskej politiky, že po 8 rokoch dotiahol KDH do parlamentu. To nebýva zvykom ani u iných strán. Keď niekto na dve volebné obdobia vypadne, tak väčšinou sa tam nevie celkom vrátiť. Čiže jeho venší prvomáde úspech, že tam dostal do KDH. A teraz je to vec, politika je vec skúsenosti a vec, by som povedal, diskusie, v ktorej sa rodí potom intuícia. Čiže teraz prišiel do novej roviny veľkej politiky a teraz bude proste získať túto skúsenosť. Čiže ja tam vidím normálny, prirodzený vývoj. Ako on sa mohol vyjadrovať nejak veľmi k veľkej politike, keď tam nebol? No, Milan Majerský včera povedal v Na telo plus v televízii Markíza, že Robert Fico mu na osobnom stretnutí hovoril aj o adopciách detí homosexuálmi. Toto je nejaká téma, ktorú by KDH podporilo v parlamente, ak by Smer chcel presadiť do ústavy, inak tam už máme všeličo, že by teda nesmeli byť deti adoptované queer ľuďmi homosexuálmi? V prvom rade, pozrieme sa na celú túto volebnú kampaň. Médiá urobili z toho hlavnú tému. Tam sa nehovorilo o tom, že aké má byť zdravotníctvo. Neboli vášnivé diskusie o tom, že ako sa má polepšiť. Médiá to urobili, pán Mikloško? No samozrejme. Politici to urobili. Ale veď médiá dávali to urobilo. Médiá dávalo tieto otázky, na ktoré politici odpovedali. No tak Milan Majerský opakoval, že červená čiara sú práve registrované partnerstva manželstva. Na otázku moderátora, už neviem, ktorého to je jedno. To bolo vo všetkých médiách. A mali sme sa nepýtať na to, keď to je červená čiara pre vašu stranu? No, mohli ste sa pýtať, to je dosť vážna vec. Sa to jedinou témou kampane. A teraz vidíme, že túto jedinú tému chce vyvolať Robert Fico a z SNS-ka, ktoré to budú zase dávať. A pritom tu bude pozornosť celej spoločnosti. Tu sa my máme hádať ako nejaký malý kuťovia, ktorým hodí niekto kúsok slaninky, aby sa o neho bili. A pritom ten základný život, a tu budú zápas o médiá, To bude zápas o občianske združenia a tak ďalej. To nám bude medzi tým utekať. No, tak čiže to ste mi teraz ale, pán Mikloško, nahrali, pretože či vám nehádže tu, ako ste to nazvali?
No slaninku. Slaninku. Chuťom malým. Či vám nehádže preto, že pre KDH je to jedna z hlavných tém, ktorú forsíruje už 8 rokov, viac ako 8 rokov, a že je to neustále niečo, čo nazýva vaša strana ako červenú čiaru, ako niečo, čo je pre vás nepriateľné? KDH to vôbec neforsíruje, veď my to nemáme vôbec vo volebnom programe. Tieto veci nemáme vo volebnom programe. Máme zdravotníctvo, školstvo a rodinu. Proste to je náš volený program. Pán Milan Majerský od začiatku hovoril, že nevie si predstaviť spoluprácu s Progresívnym Slovenskom práve pre tieto kultúrno-etické témy. Veď to hovoril váš predseda. Ale veď to je aj môj názor, že ten program Progresívneho Slovenska bol nepriateľný, ale proste tie rokovania smerovali k tomu, že Progresívne Slovensko si vedelo predstaviť a preto sme aj v nich pokračovali, že od týchto tém ustúpi. No, otázka je, či KDH vlastne nie je zaseknuté v týchto nejakých kultúrno-etických vojnách, lebo ono to naozaj vyzerá tak, že to nie je úplne tak, že by sa médiá na to neustále pýtali, ale že je to jedna z tém, ktorá vás rozlišuje a ktorá vám znemožňuje spoluprácu aj s inými. No ja vám teraz položím kontraotázku. Prečo sa stále médiá nepýtajú, povedzme, Progresívneho Slovenska na to, čo tam majú všetky tie body ich programu? Pýtali sme sa na to aj predsedu Šimečku. No dobré, on sa... Či chcú tranzície detí, povedal, že nie, napríklad. On sa s veľkou ľahkosťou cez tie témy dostal, to bol celý program, ktorý znamenal s dovolením, ale celú, ak by som dal, kultúrnu revolúciu na Slovensku. Nie, my to nemáme vo volebnom programe. Keď sa médiá na to pýtajú, tak nejak na to odpovieme, ale ani od Roberta Fica si nedáme házať tú malú slaninku, aby sme sa tam bili. No a Milan Majerský povedal, že by za to hlasoval. Vy by ste v parlamente hlasovali za takýto ústavný zákaz adopcií? Prvomáde, osobne si myslím, že celé, vôbec si neviem predstaviť, ako taký zákon bude vyzerať. Podľa mojej mienky, takýto zákon je nevykonateľný. Ako chcete zakázať ústavne adopciu detí? Veď ak nejaká manželka žije normálne v manželstve a potom teda sa odíde k nejakej žene, tak čo teraz, odoberete dieťa? Nie, čo ten zákon má hovoriť? Adopcia detí, hej? Čiže podľa mňa, teda... Aspoň takto tomu rozumiem ja, že by sa tam dala nejaká veta, podobne ako je tamto manželstvo, že je len medzi mužom a ženou, že explicitne sa napíše, že adopcia detí, lebo toto, čo vy hovoríte, nie je adopcia, tá žena iba... Ale to sa dá strašne ľahko obísť, že sa niekto, ak sa chcú zobrať, ale zatiaľ taká možnosť u nás ani nie je, no tak si adoptuje to dieťa sama. Ja poznám ženy, ktoré si adoptovali deti, aj dve, osamelé ženy, a starajú sa o ne, a to znamená, že takýmto ženám by sa to zakázalo, lebo by mohlo z toho vzniknúť homosexuálne manželstvo. No dobré, čiže, by ste za to nehlasovali? Prvomáte, chcem povedať, že to je nezmyselný, podľa mojej mienky, zákon, ktorým len Fico znovu niekde odputáva pozornosť. Robert Fico povedal, že bude riešiť hneď v prvom rade tie bezpečnostno-branné záležitosti. Tam budeme sa my pozerať na to. Dostaneme sa k tomu, ale ste mi ešte neodpovedali, že či by ste za také niečo hlasovali. No nemôžem vám na to odpovedať, lebo je to úplne mimo. A v každom úplne mimo a neviem, čo to je. Neviem, čo tým Robert Fico myslí. To je slaninka hodená kuťom. No a vidíte, Milan Majerský povedal, že by hlasoval za. Tak preto sa vás stále pýtam, že či to vlastne neforsíruje KDH, pretože on mohol napríklad povedať to isté, čo vy, že je to nevykonateľné, je to nejaká kostička, ktorou nás chce manipulovať, tak ako to hovoríte vy, ale on nie. On povedal, že on by hlasoval za. To je jeho problém a vôbec sa, ja tu nechcem sa, v každom prípade, ja sa tu nedostanem do sporu, ak dovolíte pred vami, s Milanom Majerským. Ja ho podporujem, dostal KDH po 8 rokoch do parlamentu, želám mu, aby tam rastol na slovenského politika. Prečo vlastne KDH nešlo a nechcelo ísť do koalície so Smerom? Nebola to taká situácia, ako už raz zažil napríklad Bela Bugár s Mostom Hit, že išiel vtedy do koalície so Smerom a tá argumentácia Mostu vtedy bola, že bude lepšie, keď tam ten most bude. A bude vlastne ako keby robiť nejakého strážneho psa v tej koalícii. Takto ste nad tým neuvažovali? Bolo to lepšie pre Maďarov, lebo málo kedy Maďari získali toľko vecí ako vtedy v tej vláde, a bolo to zle pre Mosty, ktorý tým pádom zanikol. Mm-hmm. A je to zle aj pre tú stranu z hľadiska akejsi histórie, pretože hoci ako, ale teraz Most Hit berú ako súčasť toho, čo sa tu dialo a voči čomu sme sa v roku 2018 zbúrili na celom Slovensku. Mm-hmm. Či chcú alebo nechcú. Čiže takto ste nad tým uvažovali, že by to bol zánik KDH? No samozrejme, to by bol zánik KDH a zároveň by sme ničomu nezabránili. Proste tam je znovu taký rozdiel, že ten Robert Fico samozrejme si bude robiť to, čo on chce. Nebudem sa na to pýtať svojich menších. Ešte jedna otázka k voľbám a potom prejdeme aj k tým. Znovu sa vrátim. Robert Fico by si robil, čo chcel a nám by dával akože slaninku nejaké takéto veci. Mm. Milan Majerský je inak aj župan, aj poslanec a bude teda aj šéfom strany naďalej. To je dosť ťažký chlebiček aj pre skúsenejších ľudí. Koľko funkcií sa dá naraz takto zvládať?
Myslím si, že to bola normálna vec aj v minulosti. Teraz sa pani Jurinová a pán Vyskupič vzdali, ale myslím, ďalší posledný, je tam šéf Úcky nejaký, ktorý sa nevzdal, aspoň zatiaľ. V minulosti aj primátori v kombinácii s poslancom, aj župani v kombinácii s poslancom. Trenčanský župan bol poslancom. Ale ešte je aj šéf strany, takže to už je tretia funkcia. Je to dosť veľa roboty, nie? No, šéf strany je vec, pokiaľ máte dobrý aparát, tak ho riadíte a ide to samé. Zvládne to časovo? Tak uvidím, ale ja si myslím, že áno. Ak ide do toho, tak asi si trúfa. Inak máme 5 mesiacov pred voľbami na prezidenta. Ono sa to nezdá, ono to je už naozaj veľmi blízko. Koho podporí KDH? Milan Majerský hovoril, že ešte ste túto diskusiu nemali. Len ono to je naozaj už iba 5 mesiacov, čiže ak by ste chceli postaviť nejakého svojho kandidáta, bude mať veľmi málo času na to, aby robil kampaň. Čiže aké bude postup vlastne KDH, alebo aký by ste vy preferovali? Ja zatiaľ nie som členom KDH, takže to je vec vedenia KDH. Ja si kladiem otázku, či má význam, aby KDH z tejto chvíli stávalo nejakého kandidáta. Ale to nech si rozhodne KDH. Za každú cenu sila strany sa neukazuje len v tom, že povie, že mám kandidáta. Sila strany alebo múdrosť strany je v tom, že povie, tak dobre, nebudem teraz míňať peniaze na kampaň, len preto, aby som ukázal, že mám nejakého kandidáta, tak počkáme. Existuje... Ale to je vec vedenia strany. Myslíte si, však veď boli ste aj v KDH dlhé roky, poznáte tú stranu? Možno aj znovu vstúpim, ale zatiaľ som v pozícii nezávislá. Rozumiem, ale poznáte tú stranu veľmi dobre. Prečo by KDH nechcelo podporiť Ivana Korčoka? O tom zatiaľ nebola vôbec reč, takže vôbec neviem sa k tomu vyjadriť. Vy by ste boli za to, aby ho podporili? Pozrite, moja téza vždy bola pri všetkých prezidentských voľbách, priame voľbe, že v prvom kole človek by mal voliť podľa svojho srdca a v druhom kole podľa rozumu. To znamená, aby to bolo pre krajinu dobré. A práve v tom sa ukazuje tá vôľa ľudu, že každý bude v prvom kole voliť podľa srdca a ukáže sa, kto sú tí kandidáti a aké majú oporu v spoločnosti. Čiže ja zatiaľ vôbec neviem, kto všetko kandiduje. Ivana Korčoka poznám dlhé roky, je to slušný človek, diplomat, rozhľadením zahraničnej politike, ale zatiaľ by som sa k tomu nevyjadroval, lebo ešte ani nezozbieral podpisy. Takže zatiaľ sú to skôr fiktívne otázky. Vy ste veľmi dlhé roky v politike. Pamätáte si takúto situáciu, že 5 mesiacov pred voľbami by sme ani nevedeli, že kto kandiduje na prezidenta? Je to dosť zvláštne, nie? Je to zvláštne, ale myslím si, že to bolo spôsobené práve týmito predčasnými voľbami, že oni tak odpútali pozornosť spoločnosti, že tá kandidatúra by bola podľa mojej mienky taký výstrel do prázdna, že by to ani nezaznelo. Vy sa vraciate teda po nejakých rokoch do parlamentu. V čom bude podľa vás iný ten parlament, ako keď ste tam sedeli naposledy? Tak uvidím, aký bude, lebo tak za tých 13 rokov, čo som odišiel, tam prišla úplne nová generácia. Taká hlučnejšia asi, nie? Zrejme. V každom prípade, prvomade, bude treba nájsť nejaké východisko z tejto situácii povolebnej, pretože povedzme si úprimne, že tým, že sa vrátil Smer, my si pamätáme 2018, aké to bolo celoslovenské vzopätie. Ale nie len celoslovenské vzopätie, to bolo pred našimi ambasádami v Európe aj vo svete. Čiže to bolo pobúrenie spoločenstva a na základe toho proste musel Robert Fico ustúpiť. Tam začala kariéra Petra Pellegriniho. A teraz sme sa po tých 5 rokoch znovu vrátili k tomu, k tejto vláde. Čiže ja prvomade to, o čom rozmýšľam, že akú možno dať teraz nejakú nádej alebo nejaké svetlo do budúcnosti, aby sme neprepadli do nejakej depresie spoločenskej, že vlastne na tomto Slovensku sa nedá nič pohnúť. Že to sa takto točíme, respektíve robíme 2 kroky dopredu a 1 dozadu, alebo niekedy 2 dozadu a 1 dopredu. Čo budú vaše témy v parlamente, pán Mikloško? Napríklad, vo akých výboroch vy by ste osobne chceli sedieť? Čo budú tie témy, ktoré chcete riešiť? Ja chcem ísť do ústavnoprávneho výboru. Je tam najviac roboty, ale zase tam sa rodí nejakým spôsobom to politické, by som bol, smerovanie krajiny. Čo hovoríte na tie nominácie, ktoré teraz zatiaľ vyplávajú na povrch? Teda prezidentka už má zoznam, zatiaľ ho nekomentovala, ale naozaj to vyzerá tak, že tam je pán Huliak aj pani Šimkovičová ako kandidáti SNS na ministra kultúry a životného prostredia. Vy ste teda skúsený politik, zažili ste aj vlády Vladimíra Mečiara. Ja si teda pamätám Združenie robotníkov Slovenska, že či mali takýchto nekompetentných ministrov. Je to trošku teda hodnotiaci úsudok, ale k čomu by ste to prirovnali? No viete, ja poznám všetky tie vlády, ktoré od 90. roku vznikli.
tam boli aj kompetentní ministri, ale robili zlo. No v čase mečiarizmu boli tam veľmi kompetentní. Čiže to je otázka, čo tí ľudia budú robiť. Ja sa neviem vyjadriť kompetencii pani Šimkovičovej ani pána Huliaka. Proste oni prišli odkiaľ si. A ja v tejto chvíli by som povedal tak, že preberá za to zodpovednosť premiér Robert Fico. V tomto smere aj pozíciu prezidentky nevidím tak, že možno by mala ísť do úplnej konfrontácie. Lebo veď ústava hovorí, že keď poverí premiéra, on predloží váhu tak vo vládu, tak pokiaľ sa tam není absolútne nejaké zásadné veci, tak potom dobre, toto je vaša vláda, pán premiér, a nesíte politickú zodpovednosť. Čiže nemala by ísť do toho konfliktu podľa vás? To sa ukáže, že či pôjde, to je vec jej osobného rozhodnutia. Ale v každom prípade túto konfrontáciu prezidentky s premiérom nevidím v takej polohe, ako to bolo v čase prezidenta Kisku. Tam to bolo tesne po tej smrti a tam sa bolo treba jasne vyjadriť. A vtedy Andrej Kiska zohral veľkú hru politickú. No inak, keď sa zastavíme pri tom pánovi Huliakovi, to je človek, ktorý by mal byť ministrom životného prostredia a popiera, že tu vôbec máme klimatickú zmenu. To je asi dosť absurdné, nie? Tak ale na to je dosť, máme dosť odborníkov a médií na to, aby mu to vyvrátili. No inak táto atmosféra, ktorá teraz je po voľbách, priznám sa, že ja som si myslela, že sa to trošku upokojí po voľbách, že naozaj trošku sa ukludníme, ale zdá sa, že ako keby narastla agresia práve tých, ktorí boli na strane víťaznej strany, aj niektorých tých alternatívnych médií začali byť teda pomerne agresívni. Je to prirovnaním niečo ako tá atmosféra v 90. rokoch za Vladimíra Mečera, alebo tam ešte nie sme a preháňam? Nie, to je každá vláda tej najkontraverznejšie veci chce prijať hneď. Pretože je to ešte v atmosfére doznievajúcich volieb a rýchlo to treba urobiť a potom už možno 4 roky upokojovať situáciu. To máte tak, ako keď Rusi vtrhli v tom, myslím, 81. do Afganistánu, vtrhli do Afganistánu a zároveň vyhlásil Brežnev mierový plán pre celý svet. No tak najprv tam vtrhne, čiže to býva aj vo vládach. Najprv urobia tie najkontraverznejšie, najradikálnejšie kroky a potom vyhlása, že poďme pokojne vládnuť, je ľud a podobné frázy. Čiže ja očakávam, lebo všimnime si, že Robert Fico nepovedal žiadne konkrétne veci, pokiaľ ide o programové vyhlásenie vlády, ale spomenul len tieto branno-bezpečnostné veci. To znamená, zrejme bude útočiť smerom tejto špeciálnej prokuratúre, špeciálnemu súdu a vyšetrovateľa NAKY a podobne. Čiže toto možno očakávať, na toto sa treba pripraviť, lebo toto už signalizoval. A to sa v politike vždy robí v prvom kroku. Uh-huh. A ako sa dá na to pripraviť z tej opozičnej strany? No tak opozičnej strane sa dá na to, že sa na to bude poukazovať, že sa bude protestovať a potom je to vec aj médií a prípadne občanov, ak uvidia, že toto je, kde si ide úplne mimo, takže sa k tomu nejako treba vyjadriť. Nie sú tie základy, teraz rozmýšľam tak filozoficky, vlastne od začiatku zle postavené, pretože napríklad tá špeciálna prokuratúra je zakotvená obyčajným zákonom a je ju teda dosť ľahké zrušiť, zmeniť, dať pod generálnu prokuratúru. Či vlastne sme nepodcenili teraz pri tom budovaní tých zákonov a štátu a Slovenska to, ako posilniť inštitúcie, nie ako personálne ich obsadzovať, lebo to máme trošku takú úchylku na Slovensku, že kto tam bude personálne, ale pritom je dôležité, ako tá inštitúcia je zakotvená, ako funguje, ako je silná sama o sebe. Či sme vlastne filozoficky teraz, myslím, na Slovensku toto nepodcenili, že tie inštitúcie sú slabé a že sa zmietajú každé 4 roky v úplne inej atmosfére? Ja si myslím, že vtedy nemala ani ústavná väčšina, no to by sa takéto niečo prijalo, čiže bola to aj politická realita, že to treba prijať obyčajným zákonom. Zároveň teda je to niečo nové, no či je po tej stránke niečo úplne nové a špecifické by som možno hneď v ústave nezakotoval, pretože ak sa ukáže, že to nejde alebo že tam môžu byť problémy. Ale samozrejme v tejto chvíli sa to stalo predmetom politického zápasu, ktorý vedie Robert Fico. To on sa tým netajil. Inak my dva sme sa zhodou okolností včera stretli na premiére firmu Hranica Anežky Holland. Nepripomína vám táto atmosféra a možno aj tento nástup vlády to vyhrotenie atmosféry, ako je napríklad v Poľsku, lebo tam tiež tá vláda vlastne používala médiá, zdecimovala médiá, používala dezinformácie, bola pomerne agresívna, viedla kultúrno-etické vojny, proti Ukrajine boli teraz tesne pred voľbami, úplne otočili proti utečencom, proti migrantom. Nepripomína to trošku tú poľskú cestu? Pozrite, v Poľsku došlo práve k niečomu opačnému. No ale po koľkých rokoch? Áno, ale to znamená, že jeden typ politiky a Poľsko, ja som tam bol v 75. na pol roka, tam som si ja zamiloval nejakú slobodu, pretože Poliaci sú slobodný národ.
oni sa nedajú nikým zmanipulovať ani za cenu sily. Čiže vo chvíli, keď to zrejme Kaczyński už prehnal, respektíve keď už mali toho ľudia dosť, čo je politika normálna vec, tak ho vymenili, vymenia. Samozrejme, bude tam teda zápas s prezidentom Dudom, že pokiaľ by vracal zákony, či budú mať na to, aby takú väčšinu, aby mohli tie zákony znovu prijať. Ale to je prirodzený proces, ktorý po dlhých rokoch nastáva. To bolo tu aj pri Vladimírovi Mečiarovi a to bolo aj pri Robertovi Ficovi. U nás sa to trošku zopakovalo. Uvidíme. No a tá atmosféra, dá sa to prirovnať napríklad k tomu, čo bolo v Poľsku? Tá atmosféra je celosvetovo veľmi zlá. Proste ja si pamätám po 89. ako celý svet sa radoval a celý svet mal ako základný pocit, bol zjednocovanie. Proste poďme konečne začať niečo nové. Teraz základný pocit alebo znak času je rozpad, sú vojny. Proste tu je jedna hrozná vojna, agresia Rusov voči Ukrajine, ničím neodôvodnená. Teraz vidíme, že to, čo sa deje v pásme Gazy, to je hrôza, veď to sa môže prerásť do obrovského konfliktu. Vidíme, ako Azerbajdžan útočí, ako vyhladil Náhorný Karabach. Veď to je hrozné, že tí ľudia ušili. To je prapôvodná zem Náhorný Karabach Arménov. Tam prišiel Bartolomej apoštol, čiže preto sú apoštolská cirkev a tá arménska. Čiže dneska môžeme skonštatovať, že sa mení svet, že sa mení usporiadanie sveta a samozrejme toto ľudia cítia, sú z toho nervózni a to sa prináša aj do tej malej politiky. Čiže dneska bude treba obrovskú múdrosť na to, aby sme tú situáciu zvládli aj historicky. Pretože nevieme vôbec, ako sa to ďalej bude vyvíjať. Plus tá otázka migrácie, my sme včera boli na tom filme, tá otázka migrácie je strašne vážna. Viete, to, že pápež stále hovorí, že aby sme tých ľudí ujímali, on ide tým strašne na nervy, týmto politikom. Aj cirkvi, nie? Aj cirkvi. Napríklad slovenskej. No tak viacerým. Veď to videli sme včera v Poľsku, ako to bolo. No, na tej bieloruskej hranici. Ale ja mám obavy, že ten pápež predvída, že Európa sa nevyhne tomuto obrovskému náporu, pretože tie klimatické zmeny, ten hlad, tie občianske vojny tých ľudí ženie. Oni sú ochotní zomierať, riskovať, aby len sa dostali niekde inde. Čiže viem si predstaviť, že Európa dneska je v takej situácii, ako bola po rozpade Rímskej ríše, kedy proste prišli barbari a bolo treba akoby oznovu stavať tú Európu. Bude to obrovská skúška pre tento fascinujúci model, ktorým je európska civilizácia. A preto napríklad ja si myslím, že proste znovu kresťanstvo bude hrať veľkú rolu, lebo čo iné nás môže zjednocovať? Politické strany, veď v každej krajine niečo iné. Aj ľudskosť nás môže asi zjednocovať. Samozrejme. Nemusíme byť všetci kresťania, aj keď rozumiem, čo hovoríte. Nie, ja len hovorím na kresťanstvo ako historickú líniu, ale samozrejme ľudskosť je, skoro by som povedal, na prvom mieste. Rozumiem. No, vy ste to vlastne čiastočne naznačili, že v tých prvých mesiacoch sa robia tie nepopulárne kroky. Tak čo by si mal všímať občan, ak má teda obavu o nejaký právny štát? Kedy by mal teda spozornieť? Lebo to, ako sa to deje, to nikdy nie je tak, že zo dňa na deň by niekoho odstránili, zrušili a podobne. Ono to niekedy ide tak postupne väčšinou. Samozrejme. A v detailoch je podstatné, že čo sa deje. Treba sa veľmi radiť s maďarskými demokratmi, akým spôsobom Orbán nakoniec získal tú moc, ktorú dnes má. To znamená, že médiá, nezávislosť inštitúcií, ako vysoké školy, potom nezávislosť tých občianskych združení. To sú tie citlivé body, ktoré menia atmosféru spoločnosti. No a samozrejme, uchopenie stále viac a viac ekonomické moci. Dneska Orbán proste má takú ekonomickú moc, že veľmi ťažko sa tým ostatným zložkám aj nejako dáva, ako sa stávajú na nohy. Čiže musíme sa radiť, aby sme sa nedostali tam, kde je dneska Maďarsko, bez východiskovej situácii. Dá sa, myslíte, vrátiť ešte do toho stavu, ktorý bol pred vraždou Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej? Mnohí hovoria, že tie inštitúcie sú dnes už iné, že sa tam teda aj obmenila značná časť, napríklad v polícii, na prokuratúre, že sme niektoré inštitúcie aj posilnili, napríklad právomoci súdnej rady, máme najvyšší správny súd na disciplinárky, čiže úplne tá šikana tými disciplinárkami, ktoré robili roky Štefan Harabin, už možno nebude takto jednoduchá. Tak sme už niekde inde, alebo môže sa to ešte stále zvrátiť na všetky tie časy, ktoré sme už zažili? No pozrite, veď každá vláda sa vždy poučila z tej minulosti. Povedzme, obdobie mečiarizmu bolo veľmi vulgárne. Tam sa diali násilnosti verejne.
Robert Fico, vláda Roberta Fica bola uhladená, elegantná, ale videli sme, že sa tam dejú tieto veci v podhubí, v prokuratúre, v polícii, že tam obrovsky prevládá korupcia. Čiže myslím si, že aj tieto nové vlády sa budú poučovať z toho, že aby si dali pozor, ale to neznamená, že sa menia ich srdcia. Na to musíme dať pozor. A tie inštitúcie sú už podľa vás silnejšie? Prešli skúsenosťou, vidia, že tí ľudia boli braní na zodpovednosť, že boli zatknutí, že boli vo vyšetrovacích väzbách. Som presvedčený, že si dajú pozor. To bola tá chyba, čo sme my urobili v 89. Že sme nezobrali na zodpovednosť tých Bacharov a tých ľudí z 50 rokov, ktorí cynicky mučili ľudí. Tí sme mali zobrať na zodpovednosť, aby to zostalo v pamäti týchto inštitúcií. My sme tam v tej eufórii urobili veľký pardon. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas. František Mikloško, novozvolený poslanec za KDH. Ďakujem. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale napríklad aj naše videá, môžete tak urobiť, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné a chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.